No takže čaute chlapci a nechlapci, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska si tu ideme vlastne kúpiť, ako som hovoril v minulom videu, že chcem asi niečo kúpiť. A idem si kúpiť kúpim si tento starter pack. Môžem kúpiť aj tento, ale aký si mám kúpiť? Ja si kúpim tento, aj ten druhý. No a keď si to kúpim, dám vám to vedieť. OK, ja som to už kúpil a teda takto nejak to vyzerá. No, ten skin vyzerá takto a vidíte, že tu mám už tie webaxy a idem si kúpiť ten ďalší skin, tú Bright Bomberku. OK, ľudia, ja som si to kúpil aj ten druhý bundle. No a samozrejme, že som tam mal Alcona v support creatoru, lebo proste ja vám to prikazujem. No a môžeme si ísť kúpiť aj nejaký dance do nejakých, alebo si to ušetrím a keď tam bude, tak si kúpim auto. Viete čo, ľudia, mne sa najviac zapáčil, ja vám to tak musím povedať, že tento Snoop Dogg, wow, tak proste, alebo škoda, že tu není ten Eminem, alebo je tu ten Eminem, už tu není Eminem. Kúpim si toto. OK, kúpil som to. Môžeme si ísť poskodať celý tento bundle. Vidíte, že máme tu Bright Greenku. A ľudia, toto bolo všetko z dnešného kupovania, čo vlastne som kúpil v shope. A ak sa vám video páčilo, tak dajte odber so zvonkom, ináč zdochnete do rana a zjem vám všetky oriešky. My sa vidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ, čau.